Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Duch Pána Boha je nado mnou, pretože ma Pán pomazal. Poslal ma hlásať radostnú zvesť chudobným, uzdraviť skrúšených srdcom, oznámiť zajatým slobodu, väzneným prepustenie, ohlásiť rok milosti Pána a deň pomsty nášho Boha, aby som potešil všetkých zarmútených a tým, čo oplakávajú Sion, dal veniec namiesto popola, olej plesania namiesto smútku, rúcho radosti namiesto ducha skleslého. Vy sa budete volať kňazmi Pána, služobníkmi nášho Boha vás budú nazývať. Ja im dám spravodlivú odmenu a uzavriem s nimi večnú zmluvu. Ich rod bude známy medzi pohanmi a ich potomstvo medzi národmi. Všetci, čo ich uvidia, poznajú, že oni sú pokolením, ktoré požehnal Pán. Počuli sme Božie slovo. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. Pánovo milosrdenstvo chcem ospevovať na veky, po všetky pokolenia hlásať svojimi ústami Tvoju vernosť. A veď Ty si povedal, moje milosrdenstvo je ustanovené na veky, Tvoja vernosť je upevnená v nebesiach. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. On bude volať ku mne, Ty si môj Otec, môj Boh a útočište mojej spásy. Na veky mu svoju milosť zachovám a pevná bude moja zmluva s ním. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, nádej nezahanbuje, lebo Božia láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. Veď Kristus zomrel v určenom čase za bezbožných, keď sme boli ešte bezmocní. Sotva kto zomrie za spravodlivého, hoci za dobrého by sa azda niekto odhodlal umrieť. Ale Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešnici. Tým skôr sa teda skrze Neho zachránime od hnevu teraz, keď sme už ospravedlnení Jeho krvou. Lebo ak sme boli zmierení s Bohom smrťou Jeho Syna vtedy, keď sme boli nepriateľmi, tým skôr už ako zmierení budeme spasení Jeho životom. A nie len to, ešte sa i chválime Bohom skrze nášho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme teraz obsiahli zmierenie.
Počuli sme Božie slovo. Zdravá sa Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. Aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho Pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. Mária hovorila: Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sveté je jeho meno, a jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil naším otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala pri nej asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. Počuli sme slovo Pánovo. Milí duchovní otcovia nášho dekanátu, drahí bratia a sestry, tí, ktorí ste dnes pracovnú sobotu vymenili za prácu v Božej vinici, alebo sobotu, v ktorej idete načerpať, domáci aj pútnici z okolia, drahí bratia a sestry. Končí nám mesiac máj, v ktorom tak zvlášť vyzdvihujeme vzor našej nebeskej Mamky Márie. A keď som tak premýšľal, akú tému zvoliť na práve tohto mesačný deň milosrdenstva, ktorý je každý mesiac v našej bazilike, utkvela mi ako ranná zornica, či ako hviezda morská, atribúty našej nebeskej Mamky Márie,
ako najväčší vzor pútnika nádeje práve naša nebeská Mamka Mária. Máme krajší vzor? Nemáme. Už v ranokresťanskej cirkvi sa snažili cirkevní otcovia, teológovia, biskupy nájsť to správne miesto pre našu nebeskú Mamku Máriu. Vyvrcholí to potom v roku 431, kedy na Efeskom koncile Mária je vyhlásená ako Theotokos, ako Božia rodička. A všetok ten proces, v ktorom Mária má dostať to najvzácnejšie miesto medzi ľuďmi a sa najviac odzrkadlí práve v texte Evanjelia, Lukášovho Evanjelia konca, alebo takej tej druhej polovice prvej kapitoly, ktorú sme dnes práve počuli. Je to trošku neskorší text ako celé Evanjelium a práve nám chce povedať o tom, kým je Mária pre nás kresťanov. A dnes ju môžeme nazvať kľudne aj pútničkou nádeje. Počuli sme text, ktorý verím, že pre každého z vás vôbec nie je neznámy. Text, ktorému sa hovorí navštívenie Panny Márie, kedy sa Mária už v požehnanom stave vyberie za svojou tetou Alžbetou. A práve v tomto texte, možno ani nie tak úplne dopodrobna historickom, sa odzrkadľuje najzákladnejší obraz každého jedného kresťana. A Mária sa stáva akoby majákom tohto obrazu. Tým, ktorý nás vedie podobať sa práve jej. A veľmi rád by som s vami meditoval, uvažoval práve nad tými atribútmi, ktoré jej autor Lukášovho Evanjelia dáva a ktoré odzrkadľujú to, čo nesmie chýbať nikomu z nás, ak chceme byť pútnikmi nádeje. Ten prvý atribút, ktorý Mária v sebe nesie, je, že má túžbu komunikovať to, čo jej Boh dal. Mária sa vyberá na cestu. Potom, čo skrze Ducha Svätého do jej života vstúpi Boh, Ježiš Kristus, Mária sa stáva tehotnou, ona nezostáva doma. Neprežíva rizikové tehotenstvo, ale práve naopak. Mária ide do rizika, pretože sa vydáva na cestu. A tá cesta vôbec nie je jednoduchá. Vy, ktorí ste už navštívili Svätú Zem, budete vedieť, o čom hovorím. Vy, ktorí nie, odporúčam čím skôr to tak urobiť. Totiž Mária chce prekonať 80 kilometrov zo severu na juh. Z mesta Nazaret, kde býva, do mestečka alebo takej prímeskej oblasti Jeruzalema, ktoré sa volá Ain Kerem, Pánova vinica, kde rodiny kňazov chrámu, ako je aj Zachariáš, mali svoje letné sídla, pretože tam bolo veľmi dobré prostredie, dobrá klíma oproti takému tomu horúcemu vzduchu Jeruzalema. A Mária sa vydáva na 80-kilometrovú púť. Keď chcete prekonať túto cestu zo severu na juh, aj dnes, rovnako ako pred 2000 rokmi, si môžete vybrať z 3 ciest. Skutočne aj dnes presne tieto 3 cesty existujú. Jedna cesta sa volá historicky Via Maris. Je to cesta, ktorá viedla z Egypta do Orientu a viedla popri pobreží Stredozemného mora. Táto cesta pre Máriu by znamenala ísť vyše možno 2-3 týždňov, ale veľmi bezpečnou a pohodlnou cestou Ezdrelonským údolím a potom popri Stredozemnému moru a potom Šáronovou dolinou vystúpiť hore do Judských vrchov, do Jeruzalema. Veľmi krásna cesta, bezpečná, stále ste pri vode, ale trvá dlho.
Druhá cesta, ktorú si môžete zvoliť, je o čosi náročnejšia. Zostúpite do Sýro-egyptského rífu a to, čo mu dnes sa hovorí západný breh Jordánu, popri rieke Jordán zídete asi 130 kilometrov a potom vás čaká náročný výstup cez vády až hore do Jeruzalema. Táto cesta bola bezpečná, pretože bola to cesta karaván a mala dostatok vody, čo v tej dobe bolo kľúčové. Ale bola kratšia, ale aj trošku náročnejšia. Tretia cesta, ktorá vedie zo severu na juh, sa volá cesta Samáriou. Samária bolo územie, to bola najkratšia cesta, trvala len pár dní, do 6 dní. Takouto pohodlnou cestou sa dalo prejsť z hora dole, ale bola to najnebezpečnejšia cesta. Cesta rôznymi útesmi, kaňonmi, ale predovšetkým veľmi odbojných ľudí a ľudí cesta plná zbojníkov a nebezpečenstva. Ale to, čo je na tom krásne, autor hovorí, že Mária si vyberie práve túto nebezpečnú cestu. Mária nejde bezpečím, Mária nejde pohodlím, ale Mária ide do nebezpečenstva. Prvá vec, prvý atribút, ktorý môžete vidieť na Márii, že Mária nemá strach. Prečo nemá strach? Lebo keď nosíte v sebe Krista, nemáte sa čoho báť. Mária v sebe nosí Krista. Vy ste tu dnes prišli na to, aby ste prijali do svojho života Krista. Skrze sviatosť zmierenia, skrze Eucharistiu, cez toto spoločenstvo ľudí, ktoré tu je. A viete, čo Boh spôsobí? Že sa nemusíte báť. A môžete ísť tou najnebezpečnejšou cestou, ako ide Mária, a dôjdete do cieľa. A tak Mária sa v tom prvom obraze stáva obrazom odvahy. Človek nádeje je človek odvahy, ktorý sa nebojí, pretože vie, že Boh je s ním. Druhý veľmi dôležitý atribút, ktorý vidíme v našej nebeskej mamke Márii a môžeme čítať v tomto texte, je, že Mária si nechce nechať to, čo má v sebe pre seba. Ale ona ide automaticky slúžiť. Viete, keď príjmete Krista, dávajte pozor, sa rozhodnite, či budete chcieť ísť na sväté príjmanie potom, lebo Kristus pôsobí, že vás hodí do služby. To, čo robí Mária. Namiesto toho, aby sa stala opatrnou a gaučosedom, ktorý už len 9 mesiacov bude očakávať Krista, sa Mária ide vydávať na službu. Ide obsluhovať svoju tetu, ktorá je tiež v požehnanom stave. Druhý obraz kresťana, ktorý nám ponúka tento text, je, že kresťan, človek nádeje, je človek služby, obety pre druhých. Človek, ktorý vychádza zo seba, aby mohol prísť a slúžiť druhým ľuďom. Tretí obraz, ktorý v tomto texte môžeme vnímať a čítať a ktorý môže byť pre nás takým veľkým povzbudením, je to, čo Mária robí, keď vstúpi do Zachariášovho domu. Text nám hovorí, že Mária pozdraví Alžbetu a ten pozdrav je taký silný, že dieťa v jej lone poskočí, doslova v preklade z gréčtiny, a Alžbetu naplní Duch Svätý. Si predstavte, že aj vy dnes po tejto svätej omši vyjdete von, kde vás bude čakať pohostenie, ktoré pripravili naši veriaci pre vás. A keď sa navzájom pozdravíte, poskočí váš život. Naplní sa, ako hovorí tento evanjeliový text, radosťou. Mária je tá, ktorá komunikuje radosť. Dávajte pozor, aby ste nevymenili tieto slova radosti a pozdravu za slova tašičula. Poznáte také slova, že? A mnohokrát ich práve vymeníme. Namiesto toho, aby sme komunikovali radosť a pokoj, to, čo dokáže Mária, my komunikujeme bezprávie a zlo, klamstvá,
krádeže, ohováranie a ja neviem čo všetko. To čo doslova znechucuje človeka. Namiesto toho, aby náš život alebo život tých, ku ktorým prídeme, poskočil radosťou, ako by ste zobrali taký dobrý 10-kilový perlík a buchli ním človeka po hlave a pribijete ho ako klinec do zeme. Znova ho len ubijete ťažkosťou života, v ktorom žijeme. V národe, vo svete a tak ďalej. Mária toto nerobí. Nie, že by sa vyhýbala tomu, že aj v jej dobe bol svet komplikovaný, pretože Rímska ríša zotročovala Palestínu. Ale ona je tá, ktorá komunikuje radosť, ktorá komunikuje pokoj, pretože to znamená židovský pozdrav. Viete, tam existuje jediný pozdrav v Izraeli a to je šalom. Ja ti prinášam také podmienky života, v ktorých sa tvoj život v Božej perspektíve dokáže rozvinúť na 100%. Toto má byť spôsob našej komunikácie. Toto má byť to, čo máme odovzdať. Aj dnes, keď prídete domov z tohto dňa milosrdenstva, odneste tam radosť a pokoj. Odneste tam nádej, že aj v tých trápeniach života existuje cesta. A tou cestou je Ježiš Kristus. Posledný atribút, ktorý je ten najkrajší osobne pre mňa, stále nad ním tak žasnem, keď som s pútnikmi na tom mieste a inkarem, je vlastne to, čo povie Alžbeta Márii. Alžbeta sa v tej chvíli stáva, alebo aspoň autor Evanjelia, ktorý kladie tie slova do Alžbetiných úst, sa stáva takým plagiátorom. Nielen v dnešnej dobe je plagiátorstvo zvykom, ale aj v tej dobe Božieho slova, pretože sa tomu hovorí, že písmo vysvetľuje písmo. A tak vlastne do Alžbetiných slov úst sú vložené slova, myslím, je to 2. kniha Kráľov, kedy Dávid ide za Areunom, aby zobral archu zmluvy a preniesol ju do Jeruzalema. A keď ho Areúna uzrie, tak vysloví tie slova, ktoré potom Alžbeta parafrázuje na Máriu. Čím som si zaslúžil, že kráľ môjho pána prichádza ku mne. A tak vlastne v tomto texte autor Evanjelia chce povedať, že najzákladnejším obrazom Márie je Mária ako archa zmluvy, ako novozákonná archa. Teraz si dáme hodinu náboženstva a určite ste sa učili, len som zvedavý, či pamätáte. V tom starom zákone Božia prítomnosť bola ukrytá v krabici. Tá sa volala archa zmluvy, ktorá mala na vrchu zľutovnicu s 2 cherubmi, ktorí ju strážili. A v tej arche vo vnútri tú Božiu prítomnosť predstavovali 3 veci. Pamätáte, ktoré to sú? Výborne. Tabule zákona. Tie, ktoré dostane Mojžiš od Boha na vrchu Sinaj. Palica Mojžišova alebo Áronova. Jeden text hovorí tak, druhý tak. Tou palicou Mojžiš robil zázraky pred faraónom. Dotkol sa vody, vytrískla voda, teda dotkol sa skaly, vytrískla voda. A tretia vec bola miska s mannou, ktorou sa Izrael 40 rokov sítil na púšti. Viete, čo znamená byť archou zmluvy? Mária nie je jediná archa zmluvy. Každý z nás, ktorý príjme Krista o chvíľu a ktorý ho príjma cez toto slovo, ktorý ho príjma v spovedi, v spoločenstve, sa stáva takouto archou. Takouto archou, ktorá sa má prejavovať 3 spôsobmi. A tie 3 si zoberte so sebou dnes ako taký ten dar Márie, pretože ona sa stáva práve tým vzorom kresťana. Aby kresťan mohol byť odvážny, aby mohol byť slobodný, aby bol bez strachu, aby kresťan bol tým, ktorý ide a slúži, aby kresťan bol tým, ktorý komunikuje pokoj a radosť, potrebuje byť vyzborený 3 vecami. Prvá, tabule zákona, pretože my komunikujeme hodnoty.
morálku. My nekomunikujeme život, ktorý sa volá mainstream, hlavný prúd. Ale kresťan je častokrát práve opak. Kresťan je človek, ktorý častokrát pláva ako pstruh alebo losos proti prúdu. Že? Druhá vec. Potrebujeme na to, aby sme komunikovali Krista, potrebujeme druhých sítiť. Miska s mannou sítila 40 rokov Izraelčanov. Aj my sme schopní sítiť. Kristus rozlomí svoje telo tu na oltári nielen ako nejakú mágiu alebo niečo. On sa stáva živým pokrmom pre každého jedného z vás, aby vás nasítil. Ale to len preto, aby ste vy boli schopní sítiť druhých. A tretia vec. Boh vás vyzbrojí palicou. Palicou, ktorá dokáže robiť zázraky. Aj my všetci sme schopní robiť zázraky. Kristus povedal, že ak budete moji, budete robiť ešte rovnaké a ešte väčšie veci ako on sám. Aj vy ste schopní urobiť zázrak. Poznáte takú vetu, že keď ste sa s niekým stretli a ten človek povedal: zázrak, že som ťa stretol. Zázrak, že si prišiel do môjho života. Možno to bola vaša manželka, manžel, možno to bol neznámy človek na ulici, ktorý len bol správnu chvíľu na správnom mieste a podal pomocnú ruku, či dokázal objať, podal pár centov, alebo kúpil nejaký ten rožok, čokoľvek. My sme pozvaní robiť zázraky, pretože to nie ja, ale Boh vo mne robí zázrak. A tým zázrakom môžem vplývať preto, aby druhý človek mohol žiť šťastnejšie, lepšie v Božom požehnaní. A tak tieto tri veci, nimi sa stále vyzbrojte. Hodnotami morálky, schopnosťou sítiť, mať ruky plné, aby ste mali z čoho, a potom konať zázraky. Nebáť sa, aby Božia milosť prúdila k vám, k druhým. A som veľmi rád, že tohto roku Svätý Otec, keď vyhlásil jubilejný rok už blahej pamäti František, nenechal len tie typické podmienky pre získanie plnomocných odpustkov, ako boli, viete, že máte byť vyspovedaní, že sa pomodlíte, už sme sa, alebo za chvíľu sa pomodlíme modlitbu verím v Boha, potom na úmysel Svätého Otca, zdržiavame sa ťažkého hriechu, ale ešte jednu vec tam Svätý Otec pridal. Urobiť dobrý skutok. Konkrétny skutok lásky. Viete prečo? Pretože bez toho, aby som ja komunikoval lásku, ako ja ju mám aj sám prijímať, tú lásku Božiu. A tak keď budete odchádzať, v našej bazilike je také akvárko a tam vedľa a pri východe sú tam také malé šurančeky a papierové. Vytiahnite si jeden. Sú tam návrhy na skutok lásky. Možno vás to pozve niekomu pomôcť, odpustiť, pozdraviť, zoznámiť sa a tak ďalej. Pretože láska musí byť komunikovaná ďalej. Toto dnešné evanjelium končí veľmi krásnymi slovami. Mária zostala u nej asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. My tu dnes nie sme 3 mesiace, ale 3 hodiny od 9. do 12. Ale čo je veľmi dôležité, aj my sa vrátime domov. Otázka je, aký sa vrátime domov. Pretože táto situácia nás má zmeniť. Zmeniť k tomu, aby sme rovnako ako naša nebeská mamka Mária dokázali byť tou novozákonnou archou, ktorá prináša Krista všade tam, kam ide. A toto vám prajem. Amen.